Trinity RP platia pravidlá, z ktoré chránia každého. Slušnosť a rešpekt sú základom komunity. V uniforme nie je len oblečenie, je to česť. Je to zodpovednosť voči ostatným. Ku každému sa chovaj s rešpektom a úctou. Žiadne obďačovanie, sexizmus, rasizmus, žiadne pomluvy, žiadna nenávisť, to tu nebude tolerované. Spam a seba propagácia sú zakázané. NSFW a obscený obsah nemajú miesto, lebo tento server má byť príjemným miestom pre každého. Rozpad spravodlivosti a rešpektu. Trinity RP, pravidlá, ktoré chránia, rešpekt a úcta sú základom. Uniforma, ček, zodpovednosť, každý, kto ju nosí, vie, čo znamená. Simulácia reálneho života, reagujeme na situácie ako v bežnom výlete. Komunikácia v rámci RP, výmena informácií medzi postavami. Komunikácia mimo RP, informácie získané mimo hry sa nesmú využiť v IC. To je Megaming! Trinity RP, prejce, ulice. Naši hráč vie, čo znamenajú metagaming. Je zakázaný, lebo férovosť je základom hry. Bráňa strachu v danej situácii, rešpekt k životu, k zraneniu, k strate. NVL, neváženie si vlastného života je zakázané, lebo každá postava si váži svoj život. Nechutné RPR je zakázané, ak nie je povolené všetkými zúčastnenými. Trinity RP, FIRPE, NVL, CrossRP, hra strachu a rešpektu. Každý hráč vie, že opasmáva si váš svoj život a že nechutné správanie nemá miesto. Pravidla pre štátne zložky, uniforma a česť. Uniforma štátnej zložky nie je len oblečenie. Je to česť, je to zodpovednosť, je to záväzok voči občanom. Policajt, hasič, hase, každý má svoju úlohu. Každý musí rešpektovať pravidlá, lebo uniforma sa nenosí len na tele. Aj masterpe, Trinity RP, uniforma, česť. Každý ju nosí, vie, čo znamená rešpekt občanom, rešpekt zákonom, lebo byť štátnou zložkou je záväzok. Zabitie na prvý pohľad bez RP. V DM používanie auta ako zbrane, ninja jacking, krádež auta bez RP. To všetko je zakázané a trestané. Kombatlo, odpojenie z RP akcie, powergaming, nereálne úkony, to všetko ničí zážitok a je trestané. Trinity RP, zákazy a tresty, každý hráč vie, čo sa nesmí. Ninja jacking, to všetko ničí hru a je trestaný. TK, player kill, dočasná strata pamäti. CK, character kill, kalkulatívna smrť postany. CK musí byť schválené Archimen, alebo si ho hráči môžu uznať sami. Ak je to v rámci RP. Po CK sa postava maže, majetok prepadá, nová postava nesmie nadväzovať na starú. Trinity RP, PK a CK, koniec postavy, nový je začiatok. Každý hráč vie, že postava môže zomrieť a že to je súčasťou RP. A ich pravidlá, lojalita a rešpekt. Frakcie, legálne aj nelegálne, každá má svoje pravidlá, svoju hierarchiu, aliance a dohody sú povolené, ale raid a vypálenie budovy musí byť schválené. Únosy a začenia, maximálne 3 hodiny.